aké je to nechutné, aký strašný tlak na mňa vyvíjajú. A boli situácie, kedy som si povedal, že dosť, že mne to za to nestojí. Akože počul som o vás rôzne veci, hlavne teda z médií, a tie boli vždy zlé. A ja teda médiá neberiem vážne, ale mal som tak v hlave, že dobre, že tak asi ste nejaká, že ja neviem, že na zakrývanie možno nejakých kauz iných, nejak som vás tak akože takto nejako vnímal, že ste proste iba niekde akože položená, aby ste tam robili nejaké akože halo. Ale ja, ak som to teda navnímal, tak ja som pochopil, že vy robíte veľmi dôležitú vec. Podľa mňa strašne dlho tu boli také všelijaké kliešte, parazity, ktoré to tu cucali a mali to všetko podchytené aj skrz médiá, aj skrz zábavný priemysel, takže keby o tom ani nikto ani len nevedel, že takéto niečo sa deje a zároveň viete ustať ten odpor, to bránenie tých parazitov a myslím si, že raz to prejde a bude strašne dobré, že ste vydržali. Si to veľmi vážim a ďakujem. Som rada, že sa tá práca, ktorá bola takýmto spôsobom dávaná do nejakej škatule, že to je nekompetentné a neschopné. Ustáli sme to a že prichádzame s nejakými konkrétnymi výsledkami.